Alright. OK, tak poďme na to teda. Hej, no, prvá vec, hej, toto vidieť všade dookola. Hej, som si dal takýto rámeček. Hej, dokonca vidieť mikrofón, takže to je úplne, že paráda, že to krásne tak zakrýva. Takže uvidíme, že čo to bude zač. No, tak poďme na prvé video. Avatar. Ty kokos, akože ten typek vyzerá jak oné. Kokos, počkej, to som ho volať nevidel, počkej. Cheech a Chong, hej, ak to volá, to poznáte. Tak Cheech a Chong boli takí dvaja vyhulenci, taký zábavný komédia. Dokonca hral v Tarantinovkách, dokonca. Jeden z nich, no. Aj v onom, v Od sumraku do úsvitu. Tam tiež myslím, že áno, myslím, že tam hral. Či? Môže byť, ale Tarantinovka určite. OK, poďme na to. Čo? Akože to čo je? Kokos. Jaký typek, toto som s neho. Ty vole. Ale akože... Tako je jebava celkom, musím uznať. No. Akože, no. Wow, OK. To som akože popravde nečakal. To som popravde nečakal takéto niečo. To je... Ten typek je dobrý. Neviem prečo, ale pripomína mi toto trošku, keď si tak zeberete, tak toto tu hore je také poskromnejšie. Ale neviem, voľako to je divné. Akože, popravde, ja si myslím, že to je javný, že to je tento. Ja si myslím, že to je naopak. Popravde. A napadne vás také niečo, že je to ženská, ktorá sa daličila všetko robila, aby bol takýto typek. A kvázi v tom avatarskom je potom akože ona. Ne, to akože ona, či? No, ako, povedz mi popravde, kúkaj. Čo? Ty kakos, akože čo ti je, hej? A toto mi ona posíla. Takéto. Sa poviem, že... Čo si tam napísala? Žiadne AI, to je čistý talent. Je jasné. Z peknej ženskej na škaredého typka. No, ale nevadí, no. Ale ja si myslím, že popravde on je voľaké individuá by možno sa akože na tom aj akože niečo porobili, hej, povedzme si. Ale potom, keď si spomenieš, že je to ten typek. sa prejde sranda potom. OK. Dobre. Začíname celkom fajn. Musím uznať, že začíname celkom fajn. Dobre, ideme na ďalšie. Počkej, toto by sme mohli aj takto zrušiť, ne? Či nezruším to celé? Bim, ideme ďalej. OK. Angry Juggler eats apples. OK. Niekoho mi pripomína, čo sa hej. OK, tak to si trošku nastavím lepšie, ako sa lepšie posadíme. Nevadí. Asi možno, že to je tak, lepšie? Asi, počkaj, pozrieme sa na to. Lepšie, ne? Dobre, ideme na ďalšie videjko. Stojný zvuk. Počkaj. Dobre, no. Jen tak žrať jablka. Dobre, no, ako... Dobre, ale šikovný. Musíte uznať to, že akože veľmi šikovný. Ja si myslím. Niekto by možno povedal, že kúka je na hento, hej, víš. Ale popravde to dáva talent asi, ja si myslím, ne? Alebo čo, vieš? Kokos, alebo tak vieš, keď si zaberieš tak potom one, iba takú, že dáva to o 106, kokos, hej, vieš. Takže,
No nevím. Ale šikovný chalan, šikovný. OK. Alright. Ideme ďalej. Tu máme niečo, tu je voľačo zaujímavé, počkej. Skutečný chlap, opravdový muž, nikdy nenechá svoji ženou, matku svých dětí, bez peněz. Postará se o ní, najde jí práci. Klidně i 2. Koko, to je dobré na zamyslenie. To je dobré na zamyslenie, normálne. Kokos. Ježišimaria. Fakt, že aj 2. Kokos, ale reálne si to predstavte, že Zlatko, ja veľmi si cením, ja akože veľmi ťa ľúbim, hej, ja zbožňujem ten náš život, všetko, vieš, ale chcel by som ti dať viac. Hej, tak nájdem ti aspoň 2 roboty, vieš. Čo ti je? To už potom akože fakt, no, tak ako... Asi nezašokáš dlho. To asi nie. Čakaj, to ešte neskočil, či? Čakaj. To boli hlboké, to bola hlboká myšlienka, ja si myslím. Ja si myslím, že by si niekto mohol zobrať príklad, akože. Normálny príklad si zobrať. To idem za Maťou a poviem jej. Nechceš ešte jednu robotu? Gadži! Hej, čo? Kokos. Treba kúpiť veci, vieš. OK. Dobre, ideme ďalej. Čakaj, čo toto je zase? Spanish police have made the largest ever cocaine... Čo? Čo si robíš srandu, ne? Vidíš to? To normálne lyžovačka. Normálne lyžovačka na kokaine. Dodaj. Ty vole. Kúkaj na ten matroš. Joj. Čo ti je? To dole... Joj. Akože nechcem byť zlý. V inom vesmíre, hej, v inej galaxii, v inej paralelnej realite. By som tam skočil. Normálne. Na tripu. Na tripu, ty, ako by som bol naozaj povalý 10 rokov na tripu. Ale čo keď náhodou to nie je kokaina, je to že tento kyprací prášek. To ideš do pečiva. Vieš. Sa šupne, ty koksa, hej. No. Kúka, normálne sa zakryjú, vieš, aby cenzurované, vieš, keby náhodou, že ty, hej, Gačo, hej, poď sem, tento, jak sa volá, Felipe, víš, Felipe, zeber ten balíček domov. Dáme trochu do nosa. Zasnežíme, uvidíme, čo? To je gól, toto je gól. Toto je ľubí. Ja už poviem bučal, víš? Ferry, hej, zeber to. To za rohom do starej Felície, víš, na šupe to tam a povie rýchlo do Bučan, ty už to tam vyzváňa, víš, policajný riaditeľ. Chlapi, chýbajú 2 pakliky, hej, čo? To je dobré, toto sme ľúbi. Ty kokos, hej. Toto je brutál, no. Jeden cargo of salt, víš, že 10 tón kokainu schovatých v
v onom prepravnom voľaku na sol, ty koks. Normálne, že predstav si, že hento všetko, čo to tam je všetko sol. To je na 100%, to je presne ono, že to je sol a vnútri naše tie paličky. Víš? OK. A... Genio, kúkaj, hen. To je dobré, ne? Čo ti mrda? Toľko oného. Ti hovorím, na tripu, normálne na tripu a dlho. A idem. A bomby šúpem. Ako za do roboty pôjdem. Inom vesmíre. Inom. Nie? Alright. Ideme na ďalšie. To je ono. Yes. Je to naša gáči, hej. Čaječka. Plocha jak oné deska, ty kokos, ale... A ja som počul o nej, že ona je... Ja som už počul dávnejšie o nej, že voľaká, ona je voľaká divná, ne? Že on nemôže byť v poradku. Akože keby reálne... Ja neviem, čo ja viem, povedzme, že... Kokos Gollum z oného Pána prsteňov, hej? Má decko ja neviem, z touto odulou, ty kokos, hen tam tiež Pána prsteňov, čo bola ten pavúk, ty kokos, ja neviem, alebo čo, víš. Ale pripomína mi, tak trošku je divná voľaka. Mne sa zdá, že je divná. Nevím. Uvidíme. Ty keď živý prenos. Čo to je? Adela mláti do kovových súdov ako by nic. Oje. MMA v živom prenose, ty. Takhle soupeřka v sobotu dostane. Oj. Kúkaj. Jsem Terminátor. Že? Ona, no normálne, ako ja by som sa bál, akože popravde, akože síce neviem, akože s kým, akože ide zápasiť, alebo zápasila, lebo podľa mňa to je staršie, ja si myslím, ale akože Čaja ide bomby, normálne, hej, kokos, to si zeber normálne, že kokos, keď to tak chytíš normálne, tak to víš, seberieš normálne, hej, víš, dáva tam tie súdy, bomby šúpe, víš. Dobré. Ešte bola, čo? No, je to bomba, no. Je to bomba. Čo má na nohách? To vyzerá jak Soného nejakého tohto, kúkaj, poď sa na to, čo tam má. To čo je, to sú, akože sú to tenisky, ja to chápem, berem, víš, ale to vyzerá jak z koberca, alebo také niečo, víš, také. No. Úžasné. Musím si potom pozrieť, že s kým zápasila, alebo čo. Lebo keď to má byť, že oné bloky, nejaký živý prenos, tiket, tak až to volá, čo bolo. Neviem, kúkneme, uvidíme. Pozrieme, že čo tam je. Ideme ďalej? Ne, to si robíš prdel, ne? To sa je to. Ja preto tie súdy. Ježiš, preto tie súdy, ja už chápem. No dočkaj, no joj, toto bude bomba. No poď. Počkaj, ale to bola keď... Posrala, děláš si srandu ze mě, To je... Hej, to si přehnal, tak ty vole. To čo bolo? Tohle si vážně... Capaka. Normálne, na bacher. Ale vážne, že hento? Hento? Normálne. A to akože reálne teraz, oni už akože bojovali spolu, alebo čo? Lebo akože to je akože MMA 2.0 normálne. Ukáž to. Prdel. Čo je? Přehnala si to. Ojoj. Ceculky. No, ty kokso, akože, ježišmarja, tak to je strašné, nie? Keď si zeberieš. Ty kokos. Ona nesedí ani na tej stoličke, kúkaj. Ona nesedí ani na tej stoličke, ona je len opretá v bare, víš? Normálne v bare, že ahoj. Jak máš? Že
nedáme drink, víš. A potom dojesem pick-up a odnesem si ťa domov.